priatelia, 5 prstov na ruke, musíte si pomôcť ešte niečím, aby ste odpočítali 7 kôl. Keď si strčíte ruku do vrecka, ide to o niečo ľahšie. Takže poďme počítať 7 kôl vo finále, dlhá jazda, keď sa môže stať všeličo. Autá sú už unavené, rovnako jazdci, verte po dnešnom dni toho majú dosť. Yeah.